V televízii, kým poviete alebo ukážete, čo ste nechceli, tak by ste sa mali presvedčiť, či je vypnutý mikrofón. Jasne, a či sú vypnuté hovorila. Kamery. Raz sme to podcenili s Eňou a stalo sa nám, že Eňa mi hovorila, mali sme opakovane jednu reláciu, do ktorej sme chodili, a Eňa mi povedala, všimla si si tú režisérku, aká je neustále zamračená, nahnevaná, však tá sa ani usmiať nevie, určite nikoho ani nepochváli. Ja som povedala, vieš čo, každého človeka je možné obmekčiť. Tak povedz jej, že schudla. A Eňa hovorila, to je povedz ty. Jo, však sa na ňu pozri, práve pribrala, však už je ako basa. A hovorím, ale uvidíš, ľudia majú radi lichvotky, ona ti to odpustí a bude sa na teba usmievať. A zase ja jej poviem, že má krásne topánky. No a skončilo nakrúcanie, režisérka prišla a tvárila sa, oveľa nahnevanejšia, ako zamračená vždy, bola hrozne a... Eňa jej potom povedala, predsa len sa uvolila a povedala jej, že ale vy ste schudli, pani režisérka. Ona sa ešte viacej zamračila, sa neusmiala. Ja som potom vyťahla svoju zbraň a hovorím, ale máte krásne topánky. Ani na to nezareagovala. A keď sme s Eňou osameli, tak mi povedala Eňa, vidíš, ona sa nedá obmekčiť. To je proste taká povaha. A až neskôr sme sa dozvedeli, že ona si počula. Nás v režii vypočula. To išlo do režii. Keď sme si toto rozprávali. Celú našu prípravu. Celú našu prípravu. A potom nakoniec predsa len to malo určitý význam. Ona síce neschudla, ale prestala vraj nosiť tie otrasné topánky. To Marian Gajsberg bol tam vtedy. Áno, bol som tam pritom aj Marian Gajsberg. A Marian Gajsberg ju potom vďaka tomuto zážitku nazýval ako jej výraz tváre, mal na to špeciálny výraz, hovoril, je to kyslá riť. No, tak s kyslou riťou sme si užili, no. Ja.